Idem hrať? Možno o pár rokov pasiansa alebo sudoku. To mi veľa videní nehodí. Asi nie, ale aspoň vás toho možno zase neporazí. Prečo vám tak záleží na followeroch a na videniach? Nemáte zarobené do 80-ky? Neexistuje nejaký vekový strom, do ktorého sa dá tento cirkus robiť? Ale ja ten cirkus mám rád. Na Gimply som nebol práve najviditeľnejší žiak a bol som skôr ten tichý a hamblivý, ale potom som vlastne začal hrať a... A decka vás žrali. Decka ma žrali. Tak vlastne potom som si zmenil meno z Peter Kováč na Pietro 007 a na Extrax. A viac sa dočítate na nete. Hej, dík za tip na večerné čítanie. No akože čo mám robiť, keď mi nič iné nejde ani nič iné nechcem? Tak možno sa toho nemusíte úplne vzdať. Možno stačí, keď trochu uberiete plyn. Tak nebudete hrať a streamovať na 100%, ale na 30%. A zvyšok času využijete na nejakú dobrú vec. Ste predsa nejaký ten influencer, nie? A na základe toho, čo sa deje na recepcii, si myslím, že máte stále solidnú základňu fanúšikov. A nemáte mobil? Mobily sú na iske zakázané, ale... Dobre, tak si zoberte papier a píšte si.